Ahojte, je posledný piatok pred Vianocami. Ideme z mesta na kraj mesta do Vajnor a ideme otestovať, ako nás navigácia Waze bude navigovať cez najväčšiu dopravnú špičku, prakticky najvyťaženejší deň v roku 20.12.2013. Takže aktuálne čas príjazdu, ktorý vlastne Waze odhaduje veľmi presne, je 17 hodín 5 minút, čo je 19 minút, no uvidíme. Znie to dobre. Osobne, keby som si mohol vybrať trasu v piatok pred Vianocami, tak asi by som sa vyhýbal diaľničnému obchvatu a skôr by som išiel po Rožňavskej alebo po Vajnorskej. No, vidíme, že Waze nás zatiaľ posiela práve na obchvat. Je možné, že aktuálne sú práve tie cesty ako Rožňavská a Vajnorská plnšie. Podľa toho, čo som mal možnosť vidieť v centre, je tá dopravná situácia fakt zlá. Skutočne, ako vidíte, tento problémový úsek, ktorého som sa najviac obával, ten nájazd smerom ku kruhovému objazdu pod prístavným mostom, je úplne prázdny, čo je úplne nečakané na to, že je po 3/4 na 5 piatok a ešte teda ten termín pred Vianocami.
osobne si myslím, že naozaj by som sa tadiaľto nevybral. Na obchvate vidíme, že vo Waze je hlásená kolóna, ale nie je to nič extra, je to oranžové, to znamená, sa to hýbe relatívne plynulo. A vidíme už tam nehodu, ale už je vo Waze nahlásená. Úplne čerstvá nehoda a už je vo Waze nahlásená v protismere. Preto máme tu obchvat úplne, ale úplne voľný, lebo čumilovia, ktorí idú v opačnom smere, sa potrebujú pozrieť, čo sa vlastne stalo, či sa tie auta naozaj zrazili, a tak ďalej, a tak ďalej. A takto vznikajú potom kolóny. Waze nás práve upozornil, že pred nami je hlásená zápcha. To upozorňuje iba v prípade, kedy naozaj kolóna prudko brzdí, takže budeme si dávať pozor. Zhruba to zvykne to hlásiť približne 2 km pred tým miestom, kde dochádza k tomu náhlemu, nečakanému brzdeniu. A už brzdíme. Naozaj je to neštandardné miesto, kde sa doprava už nezvykne zahusťovať. Na tomto mieste už sa jazdí plynulo vlastne od tohoto výjazdu k smerom k Avionu, smerom von z mesta. Tak tu už sa práve naopak kolóna zvykne rozbiehať. A Waze tu úplne jasne hlási zápchu. Vidíme červenú čiaru na displeji. Čiže nás upozorňuje na to, že tu je niečo výnimočné. Vidíte, že už aj bliká auto v pravom pruhu. Čiže môžete počítať s tým, že naozaj to hlásenie, prosím pozor, pred vami je hlásená zápcha, nebudete počuť v kuse, hej, lebo to by ste sa samozrejme v rámci Bratislavy nič iné nepočúvali, len dookola, prosím pozor, pred vami je hlásená zápcha. Waze to naozaj hlási až vtedy,
keď dojde k niečomu výnimočnému, k niečomu neštandardnému, alebo keď sa na diaľnici brzdí, veľmi prudko brzdí, hej. To má vlastne údaje od množstva vodičov, takže dokáže predpovedať takúto situáciu, keď ju porovná s históriou, že je to naozaj niečo neštandardné. Pozrieme sa na príčinu, že vlastne prečo tu stojíme. Je tam hlásené odstavené vozidlo, ale malo by to byť zrejme na krajnici. Poďme si ešte porovnať rýchlosť. Vlastne Waze hlási spolu s tou červenou čiarou aj priemernú rýchlosť kolóny, ktorú píše 34 km za hodinu. Aktuálne vidíte, ideme 32, 33, 32 km, teraz spomalíme, niekedy sa to hýbe pomalšie, niekedy rýchlejšie, čiže naozaj ten odhad tej rýchlosti kolóny je pomerne presný. Tam už vidíme na pravej strane aj to odstavené vozidlo, ktoré je vlastne mimo diaľničného pásu. Pozrime sa, ako to je vlastne zaznačené vo Waze. A je to tak, vidíte, že vlastne odstavené vozidlo je hlásené na exite odpočívadlo Zlaté Piesky. To znamená, sa to netýka diaľnice, preto nás vlastne na to aj hlasovo neupozornilo, že prosím pozor, pred vami je hlásené nebezpečie na ceste, lebo je to mimo miesta, kadiaľ ideme. Naozaj príčina tejto zápchy zostáva stále nejasná. Je to veľký pomocník naozaj nie len čo sa týka obchádzania nejakých zdržaní, ale aj pri upozorňovaní naozaj na takéto nečakané situácie na ceste, alebo na nehody, alebo na iné nebezpečia na ceste. Napríklad v prípade, že sa stane nehoda za zákrutou, tak naozaj Waze vás upozorní, prosím pozor, pred vami je hlásená nehoda, ktorú ešte vy vôbec nevidíte, ale naozaj tam môže byť vážna nehoda, kvôli ktorej by ste bez pomoci Waze povedzme nespomalili a je možné, že by ste sa dostali do kolíznej situácie. Čiže naozaj to pomáha, ak to môžem tak obrazne povedať, vidieť za roh.
No a toto je miesto, kde už by sa kolona mala rozplývať. Vidíte, že vlastne tá červená čiara sa tu končí a naozaj už sa rozbiehame. Ideme nejakých cez 50 km za hodinu už. Teraz, keď sa nám podarí, tak odbočíme vpravo na exit Rača Zlaté Piesky. Vidíte úplne jasne vo Waze napísané, kam mám odbočiť. Vidím pred sebou tabulu Rača Zlaté Piesky doprava. Úplne absolútne žiadne pochybnosti, ani nemusím mať zapnuté inštrukcie, kam mám odbočiť. Stačí krátky pohľad na displej a je to jasné.
Takže tuto na kruhovom objazde odbočíme doľava a tam už bude náš cieľ cesty, porovnáme si čas príjazdu. Aktuálne je 17:04, odhaduje nám čas príjazdu 17:05, takže to môže sedieť. Nehody v Bratislave, ďalšie pod Strečnou. Martin Agner pozdravuje všetkých na cestách. V zelenej vlne sledujeme dianie na diaľniciach v hlavnom meste. Informácie pre vás má z riadiaceho centra Národnej diaľničnej spoločnosti Ľuboš Kasala. Niekoľko aut sa zrazilo na obchvate pred prístavným mostom. Je to v smere z Ružinova do Petržalky, je to pri odbočke na Bajkalsku, približne kilometr 6. Dajte si tam pozor pri obchádzaní. No a za zdržaním stále počítajte na viacerých úsekoch a aj na pripájačoch na prístavný most z Petržalky, aj keď sa táto Tak v tomto momente sme dosiahli cieľ cesty. Vidíte na hodinky, že je 17 hodín 5 minút, čiže úplne presne, na minútu presne tak, ako Waze odhadol, to sedí. odstránili diaľničný výjazd mesta, je teda prejazdný, aj keď v sústenej premávke. Ukážem to ešte bližšie. Vidíte tam 17:05, 20. december. Nehoda sa stala v Bratislave aj na Gagarínovej pred pripájačom. Ešte si vypočujeme tie dopravné správy, že to naozaj vyzerá zle. Sú aj na výjazde zo Serede na Trnavu pri pumpe Shell, kde sa ešte môžete krátko zdržať. Pod Strečnou v smere do Martina na konci dvojpruhu blokovaný je tam jeden pruh a tvoria sa kolóny. Nehoda je aj na hlavnej ceste v Sučanoch. V smere do Turian tam sa zdržíte aspoň 10 minút. Zdržíte sa aj v centre Bratislavy, kde sú plné všetky hlavné ťahy. Ďalej v okolí tunela Horelica pri Čadci. V smere zo Žiliny ho môžu stále priebežne uzatvárať a v Prešove na Petrovianskej v smere do centra. Vo viacerých mestách sú navyše plné ulice v okolí nákupných centier. Radary merajú v Šaštíne Stráže v smere do Senice a na západnej D1 pred Sencom v smere z Trnavy. Jazdite bezpečne. Tak, to je všetko. Ďakujem pekne za pozornosť a nezabudnite používať Waze.